piatok 25. októbra sa na Holíčskom zámku znova prebudili duchovia a strašidlá. Mesto spolu s Centrom voľného času a Základnou umeleckou školou pripravili pokračovanie úspešného podujatia z predošlých rokov. Návštevníkov opäť čakala vzrušujúca prehliadka zámockých priestorov. Napätou atmosférou dýchajúce komnaty, chodby i tajúplné podzemie skrývali nečakané prekvapenia. Na ceste strašidelným zámkom čakali na návštevníkov čerti, panoptikum hrôzy, upírská komnata, ale i strašidelný cirkus plný príšer. Chvíle plné strachu mohli prežívať aj v zámockej kaplnke, kde sa stali svedkami nervydrásajúceho inkvizičného súdu s bosorkou odsúdenou k poprave. Kroky návštevníkov zaviedli až do tmavých podzemných chodieb, kde nejedného vydesil rev hrôzostrašných príšer. Tajomnú atmosféru umocňovali obrazy i figuríny najrôznejších strašidelných bytostí a desivé výjavy. Aj tohtoročná strašidelná noc sa stretla s mimoriadnym záujmom. Zvedavosť a túžba zažiť strach priviedla najmä deti, ale aj mnohých dospelých. Pokušeniu báť sa neodolal ani primátor mesta so svojimi kolegami, ktorí si nevšednú prehliadku zámku vychutnali spolu s ďalšími návštevníkmi. Ako sa ti páčila strašidelná noc na zámku? Dobre. Čo sa ti tak najviac páčilo? Ježi baba v komore. A si sa troška bála? Nie. Ani tých čertov? Nie. Ty čerti. A čo, strašili ťa? Ne. Nebála si sa ich? Ale moju kamarátku, áno. Moja kamarátka sa ich bála. Čo sa tebe páčilo na tejto strašidelnej noci? Úplne všetko. Aj ty čerti. A čo ťa tak najviacej nastrašilo? Najvíc mňa nastrašili ty čerti, lebo oni si mňa chceli nechať, že by prísem priletela zdaleka. Ale nakoniec sa ti podarilo ujsť. Mhm. Dneska sa mi páčilo ty čerti. A čo sa ti na nich páčilo? Strašili ťa? Ale páčilo sa mi, ako decka vážili. A ešte sa mi páčilo, jak mu ten chalan otrhel ocas. No, najvíš ten škriatok. A čo ešte sa ti páčilo? Ty čerti. A vôbec si sa nebal, keď si bol tam dole v tom podzemí alebo hore v tých komnatách? Nebal si sa? Trochu. A čoho najviacej? Tých čertov. Originálna výzdoba bola opäť výsledkom tvorivosti a úsilia Centra voľného času, oddelenia kultúry a športu mesta Holíč i výtvarníčok Základnej umeleckej školy. Úlohy príšer, duchov a ostatných bytostí sa zhostili vychovávateľky aj dobrovoľníci z Centra voľného času, žiaci holíčskej Zušky, zamestnanci mesta i ďalší ochotní nadšenci. Úlohu sprievodcov plnili okrem zamestnancov mestského úradu aj študenti strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. Nad poriadkom a bezpečnosťou dozerali príslušníci mestskej polície a holíčski dobrovoľní hasiči. Po vzrušujúcom putovaní ponúkla príjemnú zábavu v bastióne pri zámockej vinárni veselá strašidelná diskotéka plná rôznych súťaží a odmien s DJom Pavlom Drábkom, animátorkami, študentkami strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. Kto chcel, mohol sa vyšantiť na pomyselnom tanečnom parkete, ale tiež občerstviť sa, či zakúpiť nejakú drobnosť z ponuky halloweenských darčekov. Nevšednú zábavu so skupinou Sapa ponúkla večerná strašidelná párty pre dospelých, ktorú pripravila vo svojich štýlovo vyzdobených priestoroch zámocká vináreň. Strašidelná noc na zámku si získava čoraz viac priaznivcov. Svedčí o tom aj skutočnosť, že na tohtoročné podujatie boli vstupenky vypredané už v polovici večera. Preto sa organizátori už teraz zamýšľajú nad tým, ako v budúcom roku kapacitu zvýšiť. V každom prípade odporúčajú všetkým záujemcom, aby využili možnosť zakúpenia vstupeniek v predpredaji.